Priatelia, ideme sa pozbudzovať z Božieho slova. Dnes nás čakajú pasáže z príslovia, z Titoho listu a prorok Habakuk. Príslove 26 nám dáva krásne praktické rady do života. Rozoberme si teraz dva hneď po sebe následujúce verše, ktoré sa na prvý pohľad môžu zdať, že si protirečia. Prvý je, neodpovedaj hlúpemu hlúpo, aby si sa aj ty nestali jemu podobným. Nezniš sa na jeho úroveň, neodpovedaj mu takisto hlúpo, ako sa ťa on pýta, aby si sa mu aj ty nestal podobným, aby si nebol ako on. Druhý verš. Odpovedť hlúpemu, ako si zaslúži jeho hlúposť, aby si nenamýšľal, že je múdry. Na druhej strane zasa niekedy treba bláznostvo jednoducho odhaliť a verejne odsúdiť. Ako sa hovorieva, aká otázka, taká odpoveď. Ak niekedy chceme, aby niekto pochopil, ako hlúpo sa ťa pýta, treba tomu prispôsobiť aj našu odpoveď. Ako slabé nohy chromého je príslovie v ústach bláznou. Ako sa pes vráti k tomu, čo vyvráti, opakuje blázon svoje bláznostvo. To je typické pre niektorých ľudí. Budú robiť stále tie isté veci dookola a budú očakávať, že budú mať nejaký iný výsledok ako doteraz. A ak chceš iný výsledok ako máš doteraz, začni robiť veci inak. To je na tomto zaujímavé, že to musíme skúmať a hľadať. Skúšať sprava, zľava, z každej strany rozmýšľať, ako dosiahnuť iný výsledok, robí nás to kreatívnymi, rastieme, nápredujeme a dostávame sa na vyšší úroveň. Poďme do týtoho listu, ktorý mu písal Apoštol Pavol. Sú to absolútne a priame pravdy o zdravom učení alebo zdravej náuke. Budem viacej citovať priamo verše, ktoré sú tam napísané, lebo je to tam napísané tak dobre a priamo, že sa mi zdá e, najlepšie to citovať a nepotrebujeme k tomu ani žiadny komentár. A na výklad týchto práv ozaj, nemá, ozaj nemáme časový priestor, takže budeme citovať. Starší muži nech sú triezvi, úctyhodní, uvážliví, zdraví vo viere, láske, vytrvalosti. Takisto staršie ženy nech sa správajú ako sa patrí svetých, nech neohavárajú, nech nie sú zotročené mnohým vínom, nech učia to, čo je dobré, aby viedli mladšie ženy k rozumnosti, aby milovali svojich mužov a detí, aby boli uvážlivé čisté, aby sa starali o domácnosť, aby boli dobré, poddané vlastným mužom, aby Božie slovo nemalo aby Božie slovo nebolo vystavené rúhaniu. Takisto napomínaj mladších mužov, aby boli rozumní vo všetkom. Ty sám buď vzorom dobrých skutkov. V náuke preukáž neporušenosť, poctivosť, poctivosť, nech je to zdravé, nespochybniteľné slovo, aby sa protivník zahambil, keď nebude mať môcť o nás povedať nič zlé. Áno, žijeme tak, aby sa ľudia nemali čoho chytiť, keď ťa budú chcieť z obviniť. Požiadavky na vodcu zahrňajú všetko nielen reč, ale aj spôsob života. Zjavila sa totiž Božia milosť prinášajúca spásu všetkým ľuďom, ktorý nás, ktorá nás vychováva, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v terajšom veku rozvážne, spravodlivo a nábožne a očakávali blahoslavené splnenie nádeje a príchod slávy Veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Mocný výrok, ktorý stručne opisuje účinok milosti na nás veriacich. Nabada nás odmietnúť bezbožnosť a vedie k posvetenému životu v súlade s Pavlovým opakovaním a naliehaním, že vyznávanie Krista musí sprevádzať zbožný život. Veď on vydal za nás samého seba, aby nás vykúpil z každej neprávosti a aby si očistil svoj vyvolený ľud, ktorý sa horlivo usiluje o dobré skutky. Toto hovor takto napomínajme a takto nech tebo nikto nepohrdá, a budeš mať pred sebou veľmi dobré dni. Poďme do knihy proroka Habakuka. Táto kniha je jedinečná v tom, že neobsahuje žiadne posolstvo venované Izraelu. Je to skôr dialog medzi prorokom a Bohom. Habakuk bol zmetený z toho, že v ľudsku prekvita zlo, verejné násilie a útlak a Boh na pohľad nerobí nič. Keď mu Boh povie, že sa chystá urobiť niečo prostredníctvom krutých babylončanov, jeho zmetok sa ešte zintenzívnil. Ako môže Boh ktorého oči sú príliš čisté, aby sa dívali na zlo, poveriť jeden národ, aby potrestal druhý národ, ktorý je spravodlivejší od neho. Boh to vysvetľuje tak, že skazený, ničiteľ, bude nakoniec tiež zničený. Habakuk sa nakoniec začne spoliehať na božie zvrchované rozhodnutia a radosne začne očakávať jeho dielo. Naučí sa trpezlivo vo viere očakávať na čas, keď sa na celom svete zjaví Bože kráľovstvo a bude dôverovať Bohu bez ohľadu na okolnosti. Teda v prvých dvoch kapitolách sa Habakúk prie s Bohom o Božích cestách, ktoré ak nie sú spravodlivé, tak sú aspoň veľmi nevyspytateľné. Po hospodinovej odpovedi reaguje krásnym význaním viery. Prehlasuje, že aj keby Boh zoslal utrpenie a straty, on sa bude radovať v Bohu svoje spásy. Je to jedno z najsilnejších vyjadrení viery v celej Biblii. Pozrime sa naň. Aj keby figovník nevypučal a vy nič nezarodil, hoci by oliva vyschla a na poliach sa nič neurodilo. Aj keby z košiara zmýšlo stádo a v maštali by nebol dobytok, ja sa však budem radovať v hospodinovi a jasať Bohu moje spásy. Pán hospodin je mojou silou. Dal mi nohy lane a vyvádza ma na moje výšiny. Áno, je to presne tak. V Bohu máme dôveru a pevný postoj bez ohľadu na okolnosti. Nech sa deje čokoľvek, nech je akákoľvek kríza, nech sú akékoľvek ohrozené ľudské a prirodzené riešenia. Náš Boh má nad všetkým kontrolu, je s nami, z každej situácie má východisko a vyjdeme vždy ako vyťazí. Áno, toto vám všetkým prajem, nech sú tie najlepšie dni stále iba pred vami. Ďakujem vám za vašu priazeň a za vašu podporu.